na oltár život, čo v sebe mám, tvojou láskou zlomený. Chcem ťa chváliť, môj Pán, chcem ti vydať práve dnes každú časť života. Viem, že príjmeš každý dar zlomeného srdca. Povedz, čo ti smiem dať, čo priniesť ti smiem. Si môj láskavý kráľ, ja len miznúci tieň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som, chcem ti niečo priniesť. Možno len tichý plač, len bolesť, čo mám. Svoju hĺbku srdca ti dám, môj láskavý Pán. Kvôli tebe dýchať smiem, môj dlh splatil si sám. Život svoj si za môj dal, bol to víťazný plán. Vzal si hanbu z mojich pliec, bol to posledný boj. Otvoril si bránu nebies, dnes som iba tvoj. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasľúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravá z milosti, plná Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostupí na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať svätým, bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. Už je v 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel potom od nej odišiel.